Zbláznila si sa? My sa ľúbime. Ja viem, že on to myslí úprimne. Doteraz si ľúbila Bohuša. A prestan, toto je úplne iné. Nikolaj, on je úžasný, má dobré srdce. Je to gauner z Vasilkova? Nie je. Nie je. Bude mať kadernický salón. On nemôže za to, odkiaľ je. Ivana, prosím ťa, nebuď naivná. On nie je len tak hocikto, je to Vasilov vnuk. Má to v génoch. A ja mám gény, aké mám, a nie som ako babka, ani ako ty. Dobre, vieš čo? Som rada, že si sa konečne do niekoho zamilovala a že to nie je kňaz, lenže teraz naozaj neviem, čo je horšie. Bože, už si ako mama. Peti, ja som si myslela, že aspoň ty ma pochopíš. Veď ty to máš poriadne zamotané a netvár sa, že nie. Ja to nemám zamotané. S Krišom sa normálne berieme. Je to čiastočne kvôli rodine. A aj ty by si mala viac myslieť na rodinu. Zás rodina. Áno, pretože rodina je to najdôležitejšie. No super. Takže ty sa vydávaš kvôli rodine, Lidka si kvôli rodine nechala zničiť celú svadbu tou pašeráckou akciou. Všetci všetko robíte kvôli rodine, ale nikto z vás tu nie je naozaj šťastný. Ale to nie je pravda. Lidka je šťastná, ja tiež. Prosím ťa, koho chceš oklamať? Mňa alebo seba? Nikoho, veď Krišo... Krišo je super. Kamarát od detstva, teraz tvoj frajer. Ale brala by si si ho po týždni chodenia, keby ťa babka nenútila? No vidíš. Veď dobre, ak ste sa vy s Lidkou rozhodli obetovať sa kvôli rodine. Dobre, to je vaša vec. Ale ja chcem byť šťastná, chápeš? Mne je úplne jedno, čo si kto myslí o Nikolajovi. Ivana, ja... Dobre, choď preč, prosím ťa, choď preč. A nezabudni zamknúť.